Turecko, Toros, pohorie, nikdy som o ňom nepočul. Jeden večer som zacítil v aute zápach kapaliny, ktorá chladí, čiže chladiacej kapaliny. V diaľke som videl malú čerpačku alebo benzínku, tak som tam zastavil. Tak som zastavil, už tiekla modrá tekutina popod auto, takže odklopiť kabínu. A zistil som, že jedno kolienko, také trojité kolienko na rozhod vody, proste prasklo a striekalo. Nie je teda, že by to vyplavilo, ale striekalo. Neostávalo nič iné, len to rozobrať. Zalomil som hadice, ktorej som vedel, že by tiekla voda. A dal som dole obimky a kolienko som vyšroboval. Šiel som za pumpárom, lebo som nevedel, čo budem robiť. Ukázal som mu to kolienko, akú mám poruchu. Zobral telefón, natáčal tu tam, a druhýkrát sa komu si dovolal a povedal mi, že aby som počkal. Tak som šiel do auta. Asi o 3/4 hodinu prišiel pán na starom Mercedese. Krásnu farbu mal. Ukázal som mu, čo je vo veci. Zobral kolienko a zhruba do hodiny bol naspäť. Kolienko bolo zavarené, nastriekané, takú farbu, ako bolo aj predtým. Nahodil som ho, ešte mi pomáhal celkom. Ten chlap zobral, som sa pýtal, čo som dlžný. A on, tak ako, typoval som to, že $20. On bol šťastný a ja ešte viac, že vlastne som opravil nové Volvo. Ono vlastne bolo v záruke, ale čo? Pred pohorím, kde, koho, aký servis? Nemáte mobil, žiadna búdka, neviete komu volať. Dobre, auto bolo opravené, bolo zhruba 6-7 hodín, strašne mračná boli, no niečo úžasné. A hovorím kolegovi druhému, ešte už asi nejdeme ďalej. Tú noc predtým sme moc nenaspali, zriemneme a ráno bude múdrejšie. Ráno som bol hore o 5. Všade bielo a 10 cm snehu. Hovorím paráda, až tak sa lepšie vidí. Že o 15 km zhruba už sme videli. To pohorie bolo niečo nenormálne. A keď som si uvedomil, že to ideme prechádzať, bolo dobre, že vlastne sa nám auto pokazilo a noc sme odspali.